Prepáčte, slečna. Hej, dievčatá, prepáčte. Počkajte. Hej, počkajte ma. Slečna, prosím vás pekne. Hej, Zavolaj, prosím ťa, otca, aby mi prišiel pomôcť s posteľami a nech donesie... Madám, prosím vás pekne, vy. Prosím vás, mohli by ste mi povedať, hej, poďte sem, malý, poď sem. Odchádzame na celé sviatky, všetci. Aj my, do Montrealu. Do Montrealu? Áno. Aha, k rodičom? Áno. Máš už pobalené? Ja nie. Pravda, že? Mami, striko Frank mi zakázal pozerať sa na film, ale bratom dovolil. Prečo nie aj mne? Kevin, rušíš ma. Dokedy ostanete? Do Silvestra. A nie je nevhodný pre deti. Striko je podrazacký pako. Kevin, kontroluj sa. Keď ti strýko film zakázal, tak je pre deti nevhodný. Beriete so sebou aj psa? My sme nášho dali do útulku. Kevin, zles dole. Chod za deťmi. Nie, pozerajú sa na film a ja nemôžem. Počuješ ho? Nemôžem nájsť ten adaptér. Kúpila si mi ho, Kate? Nestihla som to. Tak ako sa budem holiť vo Francúzsku? Ocko, Žiletkou. prečo mi Ozvem sa, všetko keď sa vrátim. zakazujú? Ahoj. Ja ti niečo dovolím. Zober krabicu a pozbieraj všetky autička, čo ste rozvláčili po dome. Teta sa na jednom pošmykla tak, že sa skoro zabila. Kevin sa hral v garáži s tvojou letovačkou. Nezakázal som ti to? Bojíš sa, že ňou podpálim dom? Nebuď malý, Ocko. Robil som ozdoby z rybárskych háčikov. Z tých starých? Z nových. Na starých si nechal zaschnutých červíkov. A vieš, že mne sa to hnusí. Choď tam. Poď, ukážeš mi ich. Peter, majú vaši chlapci nejaký adaptér? Najlepší adaptér je náš Kevin. Veď ty si už veľký chlap. Bež si pobaliť kufor. Sám si mám pobaliť kufor? Fuller, nevieš, kde je šampón? A čo sú tu? Moje nervy, plný dom ľudí a šampón nikde. Je tu domáci pán, slečna. Ja už neviem nič. Tracy, objednali už tú pizzu. Opýtaj sa otca. Prepáčte, slečna, sú tu vaši páni rodičia? Moji rodičia sú v Paríži. Počúvaj. Áno. Máš doma rodičov? Áno. Bývajú tu? Nie. Nie. A na čo? Sú tu len deti, bez rodičov. Možno som sirotinci a ani neviem. Neviem si zbaliť kufor. Nikdy v živote som to nerobil. Odpál. To mi radila aj Nenny. Čo som mu radila? Aby odpálil. Naštval ma svojou neschopnosťou. Čo som mala robiť? Potriasť mu rukou a povedať, že je pako? Ja nie som pako. Tak dobre, nie si pako. Si detko, ktoré potrebuje opateru. Má pravdu, Kevin. Nehnevaj sa, braček. Ani ty si v mojom veku nevedel, ako sa balia kufre. Dúfam, že ty si už pobalený. Už dávno len nie. Nepomohla by si mi? Neotravuj krpec. Zabal si toaletný papier. Netráp sa a nerob si starosti, Kevin. Mama ti kufor zabalí. Takým ako ty, Francúzi vravia kypťáci. Kypťáci? Letí bomba! Kevin, mám pre teba radosnú správičku. Večer budeš spať na lehátku s Fullerom. Tento dom je prepchatý ľuďmi a mne je z nich nagrc. Keď budem veľký, ožením sa a budem bývať sám. Počuješ? Chcem byť sám! Chcem byť sám! Neskape od hladu, než sa vrátiš? Schrúmal jednu plnú misku. Pavúky nežerú každý deň. Je to pravda, že sa francúzske buchty holia všade? Všade nie. Pozrieme si ich na nuda pláži? V zime ťažko. Do keľu. Bás, Máš zaklopať, než vlezieš. môžem spať s tebou? Nechcem spať s Fullerom na lehátku. Keď večer pije, vždy sa do rána poští. V mojej izbe spať nebudeš, lebo si strachoput a takých pavúky v noci žerú. Počuješ ten rachot? To je Marley. Marley?